A to teraz akože ani do krčmy nemôžeme ísť, ako ani si vypiť za jedon a ani ho zatknúť? Cipána, nie? Dva piva, dva puta, dva v jedným. Príjemné s užitočným. Ale prosím vás, koho vy dvaja? Už chcete zatýkať? Vy dvaja, však sa na seba pozrite. Koho? No? Miňa. Hey. Miňa? Čo vám nalial? Podrysku? Podrysku? Kvôli tej trampolíne. No. Kvôli trampolíne? Čo, Šanko, niekto skákal proti predpisom? Ja to strašne vtipný. Strašne vtipný. Aj, ale tá krčmová trošku mrzí. Lebo už normálne cítim, ako mi vyhladlo. Ja cítim tu, no nemám také skrče, alebo čo, že ja by som sebe jeden dal tak, na nervy, na nervičky, chápeš? Počkaj, ale keď ide o nervy, tak to dačo musíme nájsť, lebo nervy, to sa nervy. Nervy. Na tie pozor. No vy dvaja, vy nedopadnete dobre. Urem sa neposer, dobre? To neposerem, o to sa ty neboj. Ale to, že vy dvaja nedopadnete dobre, o to sa ja postaram. Idem to navodzovať šéfke. Ale... Šéfka!